No dobre, tak predstavte sa nám a prečo ste tu. Tak ja sa volám Peter Čimo a toto je moja priateľka Andrea Sakalová. A my sme spravili takú malú hru pre Android telefóny a prišli sme ju sem vlastne ukázať aj ostatným, tak sa pochváliť. Je to vlastne voľnočasová hra, že nerobíme ju nejak profesionálne, iba vo svojom voľnom čase, lebo nás to baví. A sme radi, že sme aj dostali nejak priestor sa sebe prezentovať. Myslím, že je to fajn. Tak ja pracujem v hernej branži už zo pár rokov, aj vlastne od kedy viem programovať, čo už je asi od základnej školy, tak som vždy sa snažil nejakú hru spraviť. Postupne začalo to hraním hier, potom som čoraz viac tie hry programoval namiesto toho, aby som sa ich hral. A už viacejkrát som sa snažil nejak vytvoriť vlastnú hru. Len keďže som programátor, tak som sa vždy zamotal v takých tých technologických veciach. Snažil som sa o krásnu grafiku, aby to bolo technicky dokonalé, čo ma nakoniec vždy nejak stiahlo pod vodu. Lebo ono, keď už rok robíte engine alebo tieto technické veci, tak potom už tak vyprchá to nadšenie a tu sa s tým praštíte, zistíte, že už vyšla nová technológia, že už by ste to inak spravili. Tak bolo jasné, že musím urobiť niečo jednoduché. A nad týmto som už rozmýšľal niekoľko rokov. No a vlastne až taká mame som strážil byt a 2 dni som proste musel sedieť na zadku. Tak som sa veľmi nudil, tak proste, že začnem. Tak som začal robiť hru. A potom mi Andrejka nakreslila sovičku, čo je hlavná postava v tej hre. A zrazu už sme videli, jak sa sovička hýbe. Bolo to pekné. Tak nás to Boh tak naštartovalo a potom už to šlo samé. Ako sa žije s game developerom? Ja vôbec za game developera nepovažujem, ja s ním žijem proste ako s priateľom. Ani sa tak na neho nejak nepozerám, ako na game developera, to nie je to prvé, čo na ňom vidím. A býva sa mi s ním veľmi dobre, no. Okrem toho, že po nociach hráva hry ako správny chlap, ako správny gamer, tak okrem toho, ako je s ním pak akože taký život normálny. Chodeva von, športuje, má veľa koníčkov, ktorým sa venuje aktívne aj pasívne, takže veľmi dobré. Myslíš, že ťa v niečom limituje tá jeho vášeň pre gaming a že je gamer a game developer? Práve, že ma vôbec nelimituje. Je to práve naopak, že pri ňom som sa naučila, akže spoznávam aj ja sama seba pri ňom. Je to jednak z toho dôvodu, že tá hra otvorila vlastne ako keby... Ja som sa tak viacej pozrela na seba do minulosti. Ako na základnej škole som chodievala na takú výtvarnú umeleckú školu, kde som sa venovala kresleniu a tak ďalej. A toto v podstate bolo taký ten návrat do minulosti, že wow, že toto ma vždy tak bavilo a robila som to vo voľnom čase a odkedy som vlastne chodila na vysokú školu, tak som sa vôbec už tomu nevenovala, ale teraz ma to znova tak akože nabudilo, že wow, že toto je také niečo, čo mám rada, čo rada robím. Čo si myslíš, aké baby by si mali hľadať gamerov? Chudobné. Jednoduchá, krásna odpoveď. A máš nejaký odkaz pre priateľky gamerov, game developerov? Niečo, čo by si im chcela povedať? Neviem, ľúbte sa, no. Ľúbte svojich game developerov a buďte k ním tolerantné. Ako určite je to potom taká radosť mať niekoho takého blízkeho, kto má fajn job a ktorý ho baví. Je to motivačné hlavne. Tak čo by si chcel s tou hrou v podstate dosiahnuť? Niekde je teraz a kde vidíš tú budúcnosť, že kam by si sa s ňou chcel dostať? Tak pre mňa najväčší úspech bol teda, že som ju vôbec dokončil.
dokončili. A rád by som bol, keby sa aj na nejakom zahraničnom trhu viacej nejak začne sťahovať. Z tej slovenskej strany, na slovenskom trhu, tam celkom cítim podporu, čo ma celkom tak prekvapilo, že naozaj ľudia ceňujú, že slovenská hra a sa im to páči. A rád by som nejak prerazil aj do zahraničia, aby sa to tak virálne rozšírilo. Môj taký cieľ v budúcnosti je tých 10 000 stiahnutí, aby to malo. Čomu myslím, že časom by to mohlo dospieť, ne za nejaký rok, možno. A vy máte taký krásny príbeh, že ste to robili spolu v podstate. A mňa by strašne zaujímalo, že kto mal doma nohavice pri vývoje tej hry? Že kto bol taký dominantnejší? Tak myslím, že ja. Lebo predsa len robím aj profesionálne tie hry v práci, tak som celkom vedel, že čo chcem v tej hre. A aj to mi vlastne veľmi vyhovalo, že Andrea mi nechala ten priestor, že nejak sme sa, nemusel som vlastne mať to boisko aj v tom, že a toto tam bude, toto tam nebude. Že naozaj dala na ten môj názor a skôr mala takú konstruktívnu kritiku. Že som to mal ako taký focus testing vlastne tu Andreu, že mi aj povedala, že toto proste není pekné, alebo toto sa zle hrá. Tak som mal takého aj testera doma, ale dala na môj názor teda, že takže som, ja som taký bol vedúci asi. Súhlasíš s tým, čo povedal? Respektíve vie si predstaviť, že by to dotiahol do úspešného konca bez teba? No, ja som mu nechávala tú voľnosť, nech si robiť, čo sa mu páči. V podstate to bol jeho cieľ, naprogramovať tú hru podľa toho, tak ako si to on predstavuje. A ja som mu tam robila vlastne iba taký backup a motivátora. A to mi v podstate aj povedal, že bezo mňa by to asi nespravil. My sme si občas robievali také... Ja som ho chcela motivovať, ešte keď sa snažil urobiť svoju prvú hru. A to sme sa ešte iba tak stretávali. Som povedala, že spravím prezentáciu, povedz mi, sprav si do tej prezentácie, prosím to, čo tam chceš mať a ja ti poviem, že či sa mi to páči alebo nie. A väčšinou to skončilo tak, že ja nie som vôbec z branže, žiadneho team developmentu a tak ďalej. Takže ja som nerozumela, čo mi rozprával a on pritom, jak nad tým rozmýšľal, že čo by tam chcel všetko spraviť, tak on sa vlastne už, sa mu to dostávalo do podvedomia, že takýmto smerom sa nejak chce ubrať a tak ďalej. Tak myslím, že ďakujeme veľmi pekne, že ste si na nás našli čas a vidíme sa pri ďalších gamespotoch možno. Ďakujeme.